V Danubiane nedávno otvorili tri nové výstavy. Jedna z nich s názvom Padajúca kométa predstavuje diela slovenského umelca Roberta Hromca. Viac už v nasledujúcej reportáži. Téma výstavy a je názov drvivej väčšiny obrazov je Padajúca kométa. To vlastne evokuje ten vlastne kontrolovaný chaos, ten mikrosvet tých obrazov, ktorý je dotvorený symbolmi ľudských rúk a tvári a nôh. A vytvára to vlastne taký dojem, že ten chaos vytvára nový svet, a v ktorom ten človek si musí nájsť svoje miesto. A ja verím v to pozitívne poslanie ľudí, tak, ktorí ovládne tento chaos a vytvorí nový svet. Tieto obrazy sú charakteristické tým, že nepoužívajú ako podklad plátno ani papier, ale sú tvorené na kovovej hliníkovej platni, kde namiesto šteca používam materiály, ktoré sú bežné vo výrobe plechov, ako je brúska. Sú to rôzne nástavce na vŕtačku, sú to rôzne formy rýpania do plechov, vytvárania týchto štruktúr. Pracujem ako priemyselný robotník. Ten úžasný efekt na tej obrazovej ploche, to sú tie fantastické línie, vrypy, rotačné efekty na lesklý povrch, hra svetla a tieňa. A ja som povedala aj Robertovi Hromcovi, že táto hra tejto karbobrusky, ktoré vlastne tuto predvádza na tejto obrazovej ploche, že ja som kedysi začínala v grafickom oddelení a ako vieme, grafiky sa robili na medenej a zinkovej platni, takže on tak nahrádza vlastne klasické techniky ako grafického vyjadrovania. Ja si myslím, že je v tomto absolútne jedinečný a o tom svedčí aj to, že skutočne je mimoriadne oceňovaný v zahraničí. Je prirodzené tým, že pôsobil veľmi dlho v New Yorku, všetky školy má v New Yorku a sám vyše 6 rokov pracoval v Metropolitan Museum New York, takže to aj tie kontakty možno sú tak bližšie ako tej americkej súčasnej malbe. Mesiac nad nami stret. V týchto nových obrazoch je vlastne ten efekt toho optického klamu ešte posunutý dopredu tým, že na tieto hliníkové obrazy ešte lepím ďalšie platne a ešte nejaké hliníkové kocky a vlastne vytváram dojem takého trojdimenzionálneho obrazu, ktorý vlastne ide až do priestoru a vlastne mieša sa s tými ľuďmi a s tým vnímateľom, ktorý sa na ňo pozerá. Mnohí, ktorí sme boli teda na Benátskych bienále alebo Benátkach, tak Café Florian na námestí svätého Marka je úžasný zážitok. Napriek tomu, že je to drahé, ale taká jedna kávička sa oplatí. No a Robert Hromec tam bude mať svoje diela. Keď si predstavím, že v Café Florian sa maximálne dvakrát až trikrát do roka prezentujú výstavy a on tam bude Slovák, tak to je podľa mňa ako väčšia devíza, ako keby tu nás získal nejaký zlatý kríž alebo strieborný kríž. Ja som rada, že takto sa darí. Už aj to, že je to slovenské umenie, keď výrazové prostriedky sú internacionálne. Sledovali ste Štúdio Kultúra, ktoré pre vás pripravujeme aj o týždeň. Dovidenia opäť v útorok.